21. kolom pokračovala minulú sobotu základná časť druhej basketbalovej ligy. Domáci BK Slovenský Orol Levoča v bielom hostil BK Kings Bardejov v modrom. V dueli dvoch kráľovských miest chceli domáci Orly oplatiť kráľom jesennú prehru v Bardejove, no tí sa netajili ambíciami odniesť si obidva body. Skóre síce otvorili hostia, no domáci v zápäti kontrolovali a čoskoro už viedli 10-3. Bardejovčania sa však nenechali zaskočiť nepriaznivým vývojom skóre a o 2 minúty už bolo vyrovnané. Domácim nevychádzali tutovky a postupne im odišla aj streľba. Naviac často faulovali, čo hosťom, ktorí tiež zahadzovali čo mohli, umožnilo aj pri polovičnej úspešnosti trestných hodov udržiavať bodový kontakt. Dokonca v závere štvrtiny úspešnou trojkou strhli vedenie na svoju stranu. Druhá štvrtina sa niesla v znamení dynamickej a rýchlej hry bez zbytočného taktizovania, zaujímavá aj pre oko diváka. Ten aj napriek množstvu nepresností na obidvoch stranách ocenil najmä vysoké tempo hry. Obaja súperi sa v tejto fáze duelu striedali vo vedení. Domácim padli aj 2 trojky a vďaka zlepšenej hre skončil prvý polčas víťazstvom Levoče v pomere 39-37. Prestávku strávili oba týmy na striedačkách, kde šili ďalšiu taktiku a ako ukázal neskorší vývoj, Bardejovčania boli o čosi úspešnejší. Úvod tretej štvrtiny sa niesol v réžii domácich a v 26. minúte po breaku Muránskeho viedli 45-41. Potom však nastal zlom a hostia v priebehu 3 minút zaznamenali 7 bodov v rade. Domáci od tohto momentu už nedokázali dorovnať skóre a tretiu štvrtinu, ktorá bola rovnako dynamická ako tá predošlá, vyhrali hostia aj zásluhou Zakopčana o 8 bodov. Poslednú časť hry síce otvoril domáci Majerský, no hostia sa rýchlymi brejkami na 2 prihrávky dostávali pod domáci kôš a nekompromisne trestali. Ich tempo hry prakticky nedovolilo v týchto fázach domácim skonsolidovať obranné postavenie, čo často riešili faulami, a tak skóre v ich neprospech postupne narástlo až na rozdiel 13 bodov. Názorne to demonstruje aj individuálna akcia Labíka s efektným zakončením. V posledných 2 minútach ešte domáci zásluhou Stana Kolečányho kozmeticky vylepšili nepriaznivé skóre na rozdiel 6 bodov. Posledná štvrtina bola napokon zo všetkých bodovo najbohatšia a oba týmy v nej zaznamenali svorne po 30 bodov. Celkovo však Levoča podľahla Bardejovu 86-92. Prišli sme sem jednoznačne po víťazstvo. Situácia v tabuľke bola, že potrebujeme víťazstvo. Tak prvý polčas bol vyrovnaný na obidvoch stranách. V druhej štvrtine sme sa trošku od vašich hráčov odlepili a udržali si miernych taký 8-9 bodový náskok, ktorý sme si udržali až do konca. Propagujeme, že by sme hrali ten stále rýchly basketbal. Prvá, druhá lopta chceme od hráčov, že by išla za polovicu ihriska a že vyšla aj streľba. Trojkové pokusy sme mali docela úspešné. Žiaľ, nevychádzali nám trestné hody. Rozhodli tie trojkové pokusy a myslím si, že silnejší káder na našej strane aj silnejšia lavička. Čakali sme, že dnešný duel bude ťažký. Prehrali sme aj u nich zápas, dneska sme im to chceli vrátiť, ale bohužiaľ nám to nevyšlo, urobili sme zase niekoľko chýb, dosť sme sa natrápili, ale sme dali koše. Ale čo som zase spokojný, že sme zapojili mladých hráčov a hlavne Levočanov. Kedysi sme mali viacej hráčov zo Spiske, ktorí boli skúsenejšie aj pod košom, ale vlastne my sa snažíme teraz už využívať tých levockých hráčov, takže za to sa môže zdať, že tá zostava je slabšia, ale myslím si, že mladí hráči sa začínajú doťahovať. Dneska nám akurát chýbal z Levočanov Adam Petrovič, hoci jeho už beriem ako do základu pod košom s Milanom Majerským. V domácom týme len s 2 novovešťanmi bol najlepším strelcom Levočan Stano Kolečáni s 29 bodmi, Majerský pridal 21, Adrián Kolečáni 10, Muránsky 9 a Mačupa 8. V celku Bardejova bol najlepší Zakopčan s 23 bodmi, Lindemann dal 20 a Labík 14 bodov. O týždeň pocestujú Orly do Košíc a o 2 týždne privítajú doma Krompachy. Príďte sa pozrieť. Ďakujeme vám za pozornosť. Aktuálny spravodajský blok z Levoče vám ponúkneme opäť v pondelok 11. marca.